Pozdravujem Gulo. Pre vás. Pozdravujem Gula. Čo ti? A toto kebyže spolu skúsime ty jebko. Namiesto toho, aby si začal fúkať, ty jebnutý kokot. Prípad pre Samantu Foxov. Pozdravujem Gula do Petržia od 9 sa nachádzaš, ale do 10 tebou nájdem ťa. A potom rozobereme o čom celom je táto debata. Že z takého úžasného neskutočne smývavého more dieťaťa ako ty vyrástlo niečo, čo sa v tomto svete nestratí. Ale stratilo sa bez nádej. Je všade naokolo. Je to také, ako by to mohlo byť. Neviem, ale pamätám si, aké to bolo, keď sme spolu behali a keď sme spolu lietali. Keď sme spolu na Janikových rolách v more my zabávali. Ale teraz oni všade, kam sa dá, natlačia more, bla bla bla. O mačky, o tom, ako je to krásne bývať pohromade, so životom sa nezahrávajme my. Sami sebe my robíme problémy na tejto zemi. My žijeme, a jak sa k nej správame, dojebávame ju a my dostávame naspäť to, na čo mám ja ten námet. Je to príbeh o tom, ako ty si začal fúkať biele kompromisy a nerobím. Netolerujem to nikomu a nebudem to tolerovať ani tebe. Kurlo, tak sa konečne ty vyjebaný kokot more preber. Nechápeš to, prichádzam k tebe, idem zozadu ja. Nepochopí nikto, iba ty, pretože viem, že ty to v poriadku máš vo svojej hlave. Iba si videl niečo, o čom nenaučia v škole ťa a nevieš ako s tým narábať, lenže mňa stalo tebe skazalo. Práve tá rovnaká vec, ako tebe stále som nemarcok a ja nie. Stále som ten istý, tak ty vylez z tej vyjebanej stoky teraz a zober do ruky tečinky, lebo s nimi ti to veľmi pristane. Tvoja holohlava hlava 130 more kilograma. A potom každý pozerá, že ako môže taký vyjebaný cigán chodí po Petržalke s takým úsmevom. More každý zazerá a každý pozerá, každý odsudí ťahne iba za to, že máš trošku tmavšiu pleť. Ja som na to našiel liek, more odpoveď. Poslal som ich všetky do piče ako vždy predtým. Áno, je to krásne, je to tu, je to krásne, je to tu, je to krásne, je to tu. Sem ty kokot z tej stoky sem a konečne vykličky. Ja si mám už žiadne žiačečky. Daj si novú šancu, ty preber sa braško, more nespity. Nespity, hovorím nespity. More nespity, more nespity. Bolo je to jedno, jaký si rozbitý, hovorím ti, more nespity. Poď von, poď. Poď naspäť na to slnko, brácho, je tu pekné. Ja viem, že si videl, čo si videl, čo to bolo, ale ty máš byť na zemi. A nepomôže ti, keď budeš pokračovať fetovať, nepomôže ti to, nepomôže. Čiže keď sa ti toto dostane do uši, ty bastard pojebaný, skurvený pojebaný, ja ťa nájdem. Áno. Bráško, nevíš, jak mi chýbaš. Neskutočne. V piči to je s tým kurveným svetom pojebaným nakazeným.